Vítajte pri úplne prvom tohtoročnom vianočnom make-up tutoriáli, ktorý bude plný červenej, zlatej a trblietok, jednoducho všetkého, čo k Vianociam patrí. Tento prvý vianočný tutoriál bude trošku ľahší, aby ho zvládli aj takí, čo napríklad s make-upom nemajú skúsenosti, takže dúfam, že sa vám to podarí a dúfam, že sa to dnes podarí aj mne. Poďme na to! Tak ako zvyčajne, tak aj dnes začíname podkladovou bázou a make-upom. Po make-upe aplikujeme tuhý korektor na oblasť pod očami. Korektor rozblendujeme do stražena pomocou Beauty Blendera. Ďalej podklad zafixujeme pomocou púdra, no a ja som zvolila tento sypký transparentný. Ale aby som bola úprimná, teraz v zime moc korektor nepoužívam, pretože sa mi tvoria šupinky, mám naozaj dosť suchú pleť a nevyzerá to dobre, takže väčšinou nechám usadnúť len ten make-up s korektorom a potom tá pleť vyzerá tak vláčne a zdravo. Ďalej pokračujeme obočím, ktoré si najprv prečešem a následne použijem ceruzku na vytvorenie tvaru a vyplnenie. No a keď máme obočie nafarbené, tak jeho líniu zvýrazníme pomocou tuhého korektora. A čo ja zvyknem robiť je to, že korektor ešte trošku vnesiem do začiatkov obočia, aby bolo trošku bledšie, aby začínalo kvázi zostratená a pôsobilo prirodzenejšie. A následne obočie ešte zafixujem pomocou priesvitného gelu na obočie. Pred samotným líčením očí, ktorými začneme takéto práve vianočné líčenie, aplikujeme podkladovú bázu pod očné tiene. Následne použijem matný očný tieň krémovej farby, ktorým vyplním pohyblivé viečko a oblasť pod obočím. Do očného záhybu nanášam malé množstvo matného bledohnedého očného tieňa. Tu sa ani tak nebudeme snažiť zvýrazniť ten očný záhyb nejakou farbou, ale skôr iba vyzdvihnúť to očné viečko. Tento istý očný tieň nanesieme na spodné očné viečko. Ja očnú linku začínam v strede očného viečka, ťahám ju k vonkajším okrajom, kde ju vytočím, následne napojím od vnútorného očného kútika ku stredu očnú linku, takže ju kvázi dokončím, no a potom už len doľaďujem detaily. Tentokrát linku pretiahneme aj pri vnútornom kútiku oka, aby sme vytvorili efekt mačacích očí a trošku opticky to oko zväčšili. Ďalej pri líčení pokračujeme čiernou kajalovou ceruzkou, ktorou ohraničíme oko dookola z vnútornej strany. Zlatou farbou vytvoríme tenučkú linku nad našu pôvodnú čiernu. A teraz, keď sú obe linky zaschnuté, tak tú spodnú čiernu prejdeme ešte takouto priehľadnou trblietavou. Nakoniec už len na spodné očné viečko nanesieme zlatý tieň a líčenie očí ukončíme maskarou. Presúvame sa na moju obľúbenú časť, ktorou je kontúrovanie. Najprv použijeme bronzer, ktorým si vykontúrujeme oblasť pod lícnymi kostiami, vrchnú časť čela, sánky a boky nosa. No a ako highlight konečne po roku použijem môj najobľúbenejší silno zlatý, ktorý na mladí je k linke. Highlight nanášam na vrchné líčka, na bradu, na stred nosa a nad hornú peru. A skoro by som zabudla, highlight nanášame aj pod obočie. Keďže sme ešte málo trblietaví a gíčoví a idú Vianoce a my chceme ešte viac, tak sa presunieme na trblietavé pery. Pery si najprv obkreslím pomocou kontúrky a následne vyplním červeným krémovým rúžom. Mám pery obkreslené a vyplnené, tak nanesiem takéto lepidlo na trblietky. A posledným krokom sú červené trblietky. Líčenie ešte zafixujeme fixačným sprejom na make-up. Použijeme ho naozaj veľa. Ja som si ešte tematicky trošku natočila vlasy, nech vyzerajú, že som sa nejak snažila. Dala som si takúto červenú šatku, nech vyzerám už úplne ako vianočný darček a líčenie je hotové. Takže
Takže takto vyzerá moje prvé vianočné líčenie. Ak sa vám páči a chceli by ste nejaké ďalšie, možno trošku prekombinovanejšie vianočné líčenia, tak nezabudnite na tomuto videu like. Ja som vo vianočnej atmosfére už naladená, ja už ňou žijem, ja som z toho šťastná, tento make-up ma teší, veľmi ma to baví, takže pevne verím, že to baví aj vás. A vidíme sa pri ďalšom vianočnom videu. Ahojte!